Ale teraz to strašne to prístupné. Your baby. Yeah. To je vaše? To je vaša tá výbavička? Boxy sú nejaké upevnené teraz o obodníky, ktoré robíme. Predtým hodiny sa prejteme. Čačik. Krásny. Má vládové ruky. No hej, tak si mi ľaduje. Opa. No, ale prekvapil ma. Milo. Dobre, toto sa môže. Trošku sú zaniesené. Áno, tak to pôjde von. Dáme ju do vody. Dáme jej šancu. Tam je listie. No, ako keď hovorím, však vyštanie kúpia ten tlačiaci materiál, kedy sa kontroluje, že či to bolo úspešné projekt, kedy sa robí odlov? Tak v podstate ho musíme nechať do klasálneho. Ale to nie je len gamarus. To je jak výnka nejaká vyzerá. Hej, to je potočník. Snažím sa teraz zohnať učebné materiály pre deti na krúze. Slalom, tu na nie? Od slalom? Tak, tu. No, tak, aby to z jednej a z druhej strany trošku tiekla voda. Hej.